kolegovia potrebujú nového nepriateľa, keďže Viktor Orbán bol vymenený v Maďarsku, tak teraz si tí, ktorí tu najviac vykrikovali proti Orbánovi, vymysleli, že teda najnovším nepriateľom je Robert Fico, v čom im kolegovia teda veľmi úspešne pomáhajú z našej opozície zo Slovenska. Toto je prosím pekne tlačová správa Európskeho parlamentu, čo si akože myslí o situácii na Slovensku, pričom nemá na to žiadne dôkazy, sú to všetko nejaké znôžka nezmyslov a domnienok, ktoré tu niektorí majú, vedení momentálne teda okrem Zdechovského pánom Freundom, čo sú najväčší bojovníci proti všetkým možným ľuďom v Európe. A môžu si to vaši diváci všetci pozrieť, sú normálne verejné debaty, v ktorej aj ja som bola s jedným kolegom, s pánom Freundom, ktorý tu bol najväčší bojovník proti Orbánovi, dnes je najväčší bojovník proti Ficovi. A on sám povedal verejne vo francúzskej televízii, že preňho sme už zmenili to v Poľsku, zmenili sme to v Maďarsku, chvála Bohu, a teraz to zmeníme na Slovensku, aby nastúpila opozícia, lebo to je proste to správne. Slovensko musí zastupovať všetky záujmy LGBT, zelenú agendu a všetko, a vtedy bude Slovensko mať poriadok a vtedy bude to správne, a vtedy budeme mať my pokoj na Slovensku. A takisto, pán Odor, je zaujímavé, že ste povedali, že za to nemôžu poslanci, že takéto niečo je na stole, že za to môže nejaký stav, však to poslanci navrhujú. Však to vy ste priniesli na pôdu Európskeho parlamentu debatu o Slovensku. Už niekoľkokrát, tak sa nevyhovárajte z toho, že nehovorte o tom, že to za to môže nejaký stav, že to nie sú poslanci, kto navrhuje rezolúciu, však navrhli poslanci Európskeho parlamentu. Sú tam absolútne nezmysly. Napríklad, že Slovenská republika neumožňuje reprodukčné práva ženám, že sme proti interrupciám, že nechránime menšiny, že segregujeme Rómov a proste podobné ďalšie nezmysly. A pritom tá rezolúcia nespolupracujeme so všetkými možnými inštitúciami. Proste sú to absolútna znôžka nezmyslov. Keď je nejaký problém, tak vždy pošlu pani Rotneveďalovú. Tak ja som urobil taký zábavný pokus, aby sme mali aj trošku teda zábavy, že som dal do ChatGPT, že pozrite sa ako premiér, čo by som mal robiť, aby som zničil právny štát. Ja som úplne nadšená, pán Odor, že vy máte mne tak vysokú mienku, že ja som ten človek, ktorý keď je problém, tak ho Smer posiela. To som naozaj akože veľmi poctená. A je pre mňa zábavné, že vy sa tvárite, že ste politik, že ste premiér, a na to, aby ste vedeli politicky rozmýšľať, používate ChatGPT. Tak to je tiež akože priznanie pre ľudí, že vy potrebujete umelú inteligenciu, aby vám povedala, čo si máte myslieť. Ja celý čas hovorím, ak sú na to dôkazy, ak je vyšetrené a je dokázané, nech sa tie peniaze vrátia, nech sa urobí náprava. Lenže tu sa len fabuluje a rozpráva sa, ako všetci majú, čo všetko sa urobilo. Však je to ten projekt Fórum, áno, to je to jediné, čo je dokázané. To jediné, čo je dokázané európskym inštitúciám, je projekt Fórum, ktorý zneužil tie peniaze. Čiže toto fabulovať a rozprávať, toto vie každý. Ale skutočné dôkazy na to neexistujú. Žiadne rozhodnutie nepadlo v tomto zmysle okrem projektu Fórum, a toto budeme opakovať všetci. Jediný, kto tu je potvrdený, že zneužil európske peniaze, je matka vášho predsedu, tak sa ho toho dištancujte a povedzte, že to tak bolo a že to chcete napraviť, lebo dodnes sa tak nestalo.